Historické jadrá našich miest sú odkazmi našich predkov. A v nich môžeme čítať ako v knihách. Ako chránime a zveľaďujeme toto bohatstvo? Pozrime si Bratislavu, staré mesto, ktoré obhospodaruje bytový podnik číslo 1. Na týchto obrázkoch vidíme, aký priestor poskytujú čarovné zákutia, výklenky architektonických skvostov či dvory, ktorých dlažby oživila ľudská ruka a kvet. Čo ale povedať na tieto chátrajúce trosky? Dvory zaliaté šedým asfaltom s haldami haraburdia. Veď rôzne korítka na pavlačiach domov, kvetináče a keramické misy na balkónoch dvorov by ako šibnutím čarovného prútika všetko oživili. Domy s vnútornými dvormi by mali prevziať do socialistickej starostlivosti majitelia domov, domové správy alebo domovníci. Pozrite sa, keď sa chce, tak sa to dá.